Človek už vie štiepiť atómy a vytvárať silu energie, ktorá tu predtým nebola. Ale zabudol na to, že tá sila bola daná k tomu, aby človek si zem podmanil. Nie človeka podmaňoval, nie štáty podmaňoval. Spomínam si na taký mini-filozofický rozhovor, ktorý som mal so svojím veliteľom divízie, keď som bol na vojenčine. A to bolo za socializmu. Kedy sa mi chcel veliteľ divízie, vtedy taký malý bôžik vysmiať. A tak ma pred stovky vojakov predvolal, aby som predstúpil a dával mi otázky. Vy ste faráš, že? Áno, som kňaz. A to vy viežite v Boha, ne? No ináč by to som nebol kňazom, keby som Boha neveril. A to ešte dnes, v moderní dobie, viežite v Boha? No samozrejme, že verím. Pretože bez neho sa nedá nič vysvetliť. No ako mi vysvetlíte to, že Bůh dovolí, aby neutrónové atomové bomby zabíjeli ľudí? A ja som mu odpovedal otázkou, súdruh plukovník, a ako mi vysvetlíte to, že človek, ktorý dostal rozum k tomu, aby poznával veci a zužitkoval ich pre dobro, tieto veci zneužíva proti sebe. Dá sa z atomovej energie vytvoriť aj energia, ktorá slúži človeku v atomových elektrárniach. Dá sa zužitkovať to, čo pozná človek pre dobro človeka, a musí človek robiť to, čo je zlé? Namiesto odpovede prišlo rázne: zažačte sa. A tak som odsúpital do svojho radu vojenského a reč prestala. Len ja som bol presunutý na iný útvar ako odmenu za to, že som si dovolil protirečiť takému tu veľkému božikovi socialistických čias zo Strašic dolov. Bratia a sestry, to nie je problém. To nie je problém Boha, ktorý stvoril tento svet rozumne. To je problém človeka, ktorý nie rozumne chápe súvislosti a zámery Božie, keď do veci vkladá aj správne zameranie a správne nasmerovanie. A vy, drahí kresťanskí pedagógovia, ste práve k tomu volaní, aby ste pomáhali mladým ľuďom veci poznávať. Ale nielen poznávať v tej intelektuálnej rovine, ale pomáhali aj chápať zmysel týchto vecí vo všetkých oblastiach poznávania. Aby ste im pomáhali rozvíjať ich osobnosť, ktorá sa len vtedy stane zrelou pre tento svet, ak ona nielen spozná danosti, ale pochopí aj súvislosti. Lebo s poznaním ide aj veľká zodpovednosť človeka za to poznané. S poznaním ide aj veľká zodpovednosť človeka za to, ako tie poznatky využije. My dnes sme svedkami toho, že práve najprešpekulovanejší ľudia ovplyvňujú myslenie človeka postmodernej doby. Áno, intelektuálne veci poznajú, ale mnohokrát zamerávajú ich len vo svoj vlastný prospech a tak zneužívajú poznané veci pre zlo toho druhého a pre akoby úžitok seba samého. Ale čo je to za úžitok, keď oni ekonomicky síce získavajú, ale osobnostne a ľudskosťou strácajú, seba samých potúpujú až po bahno tejto zeme. S poznaním ide i dôstojnosť. Človek, ktorý správne poznáva, ten človek dvíha svoju osobnosť do výšin a musí ju dvíhať až k tým najvyšším výšinám k Bohu, lebo žiaden správny vedec pri poznaní daných skutočností nezostal len pri tom prízemnom či pozemskom. Vždycky hľadajúc súvislosti došiel až k tomu, ktorý všetko to, čo je tak krásne a veľké, stvoril pre človeka. Kdesi som počul štatistiku, len minimálne percento z významných vedcov sveta, ako bol Pascal, Newton, Bohr a tak ďalej, bolo tých, ktorí neverili.
Až ku 80% boli tí, ktorí jednoznačne vyjadrili svoju vieru v Boha, hovoriac, že práve poznanie s hľadaním súvislosti im dopomohlo k tomu, že spoznali Boha v jeho veľkosti a nádhere. Drahí pedagógovia našich cirkevných škôl, toto dnešná doba potrebuje. Ak chceme mladého človeka povzbudiť k učeniu, nemôžeme ho ináč len tak, že mu odhalíme súvislosti a vyjadrime, vysvetlíme, prečo je treba poznávať. Lebo často práve od vás sa dozvedám, že tej dnešnej mladej generácii už nič nechýba. Oni nemajú o nič záujem. Nič sa im nechce ani učiť, ani skúmať, ani poznávať. Áno, z veľkej časti je to tak, že študent dnešných čias si veci radšej oreže z internetu alebo vyhľada kde si inde, než ako keby k ním dospel osobným uvažovaním a poznávaním. Ale možno si nedávame otázku prečo. Prečo je tomu tak? Nie je v tom len lenivosť mladého človeka. Je v tom aj kus rezignácie mladého človeka, ktorý vníma, že práve tí, ktorí sa dostali do najvyšších sfér, tí najviac často vedia ubližovať tým druhým. A tak si hovoria, takýmito nechceme byť. Na čo nám je poznanie, ktoré gňaví človeka, ktoré prináša smrť a ktoré zničí ľudstvo. Vy, drahí pedagógovia našich cirkevných škôl, máte byť príkladom tých ľudí, čo poznávajú a hľadajú súvislosti. A čo hľadajú súvislosti a nachádzajú ich až v smere tom najvyššom, a to až v smere Božom. Lebo tam všetky veci, ktoré sa týkajú človeka a aj tejto zemi, tohoto vesmíru, až tam oni smerujú. Oni nemajú svoj počiatok v človekovi. Oni majú svoj počiatok v konci vyššom. A k tomu sa je treba utiekať, ako napríklad Blaise Pascal, ktorého denne vydávali modlievať sa zbožne na kolenách ruženec pred bohostánkom v chráme. A známy, už moderný svetec Ozanam, Friedrich Ozanam, bol vtedy študentom plným vzdoru a nechcenia prijímať nejaké náboženské veci. Neskôr svedčí, že Pascalov ruženec ho priviedol k Bohu. Ani nie tak poznanie, ale otázka, ako je možné, že tak veľký človek, uznávaný v celom svete, sa modlí tak jednoducho ruženec ako starenka, nejaká naivná z dediny. A vtedy si uvedomil, že veľkosť človeka práve v tomto spočíva. Byť pokorným v tom, čo poznám, lebo viem dobre, že veľa toho nepoznám. Áno, je to pravda, že veda za každými novými odhalenými dverami nachádza množstvo ďalších dverí, ktoré sú zavreté pred poznaním človeka dnes. Boh nám ich možno otvorí v čase, kedy bude to ľudstvo potrebovať, kedy to človek bude potrebovať. Ale teraz ich ešte nechápeme, nepoznávame. Je len dôležité, aby sme ich chceli poznávať a rozumne poznávať. Pozerajúc na Máriu, našu nebeskú matku, vidíme, že ona tiež hľadá vysvetlenia na to, čo od nej Boh chce. Ako sa to stane? Pýta sa jednoducho ako dievča z Nazareta, ktoré nechápe súvislosti, veď ona ničím sa u Boha nezapísala tak, aby bola čímsi veľkým a pritom je ešte aj slobodná a má sa stať matkou. No vysvetlenie, že Duch Svätý na teba zostupí a moc Najvyššieho ťa zatieni, jej stačilo preto, aby pochopila, tu ide o vyššie veci ako ľudské. Inak sa správal Tomáš, ktorého sviatok dnes slávime. On, keďže nebol prítomný fyzicky pri Ježišovom vzkriesení, povedal neverím. Neverím, pokiaľ neuvidím. Tak, ako hovorí aj súčasný človek. Ježiš ale aj túto výzvu prijíma a prichádza k Tomášovi osobne. Vlož prsto do mojich rán a nebuď neveriaci, ale veriaci. A tak na základe toho, dá sa povedať, fyzického poznania hmatového, on spoznáva a hovorí Pán môj a Boh môj. Bratia a sestry,
Svätý otec Benedikt XVI vníma situáciu postmoderného kresťana. Vníma ju ako situáciu človeka, ktorý už má mnohé poznatky, mnohé veci pozná, ale často nepozná súvislosti. Preto vyhlasuje rok viery, ktorý začneme práve v nastávajúcom týždni 11. októbra. Vyhlasuje rok viery, aby si človek uvedomil, do akej miery je ešte veriaci a do akej miery je už len poznávajúci alebo tradične prislúchajúci k nejakému náboženstvu. Vyhlasuje rok viery, aby sme si všetci pospytovali vlastné svedomie, či naozaj poznávame tak, aby sme videli aj súvislosti, ktoré nás privedú k nášmu stvoriteľovi. Vyhlasuje rok viery, aby sme si uvedomili, že poznanie a viera, veda a viera si vôbec neodporujú. Oni jedno druhé posilňujú, oni jedno druhé napomáhajú. Ak ale človek k tomu pristupuje veľmi úprimne a skromne, ako Mária, ktorá poznala, že Boh chce na nej veľké veci a tak len v skromnosti povedala, som len služka Pána. Veľké veci, to mi urobil Boh. Prosme teraz pri tejto svätej liturgii všetci za našich pedagógov v cirkevných školách, ale i študentov, aby správne prežívali nielen tento školský či akademický rok, ale aby správne prežívali svoj život v poznávaní, ale i hľadaní súvislosti, ktoré nás privedú k Bohu. Sláva Isusu Kristu.